Si spraviť nedeľnú prípravu na ďalší týždeň. Ja to teda nahrávam v sobotu, pretože v nedeľu odlietam, ale na Discord vám to dám teda v nedeľu. A dosť som ešte inak bojovala pri nahrávaní týchto videí so zvukom, pretože na tých starších videách teda tam bol zvuk výrazne slabší, čo som sa snažila vyladiť, takže dúfam, že teraz už ten zvuk bude v poriadku a tie staršie videá, pokiaľ je to počuť, tak nechám. Pokiaľ to není úplne dobre počuť, tak ich nahrám ešte raz. Dajte mi vedieť, ak tam náhodou nepočujete všetko jasne, tak by som to potom poupravovala. Takže najprv si pozrieme správy na tento týždeň, alebo teda nasledujúci. Vyzerá byť celkom kľud, teda až na útorok. Tam budú výraznejšie správy, ale ono asi najviac ten trh sa hýbe práve, keď Trump dá niečo na Twitter, inak to konsoliduje, potom sa dohodnú ohľadom Hormuzu, potom sa zase nedohodnú, čo vlastne aj teraz sa stalo, že vlastne my sme v piatok, sme mali správy, alebo teda vyhlásenia, že sa dohodli, že prieplav je znova otvorený, čo im nevydržalo moc dlho a hneď v sobotu ráno vlastne vyšli ďalšie správy, že teda je to už opäť zatvorené. Takže je to veľmi random a nedá sa úplne na to spoliehať. A tým, že to nahrávam teraz v sobotu, tak môže sa to ešte 5 krát zmeniť do pondelka, ešte môže prísť aj tretia svetová, aj tá skončí. Tak ťažko povedať, čo bude. No ale môžeme sa teda zatiaľ opierať aspoň o technickú analýzu, správy sledovať, ale treba na to reagovať veľmi pohotovo a hneď a riešiť len to, čo je naozaj aktuálne. No, za posledné dni nám teda zlato začalo pekne stúpať. Teraz sa nachádzame na daily grafe, na ktorom si vyznačíme také naše najzaujímavejšie zóny, nejaké low a high. A potom ďalej budeme analyzovať a pozerať si obchody. Toto sú inak dosť vzdialené zóny, čiže my sa tam že vôbec nemusíme dostať. Je to taká analýza, že môžu to byť obchody na kľudne celý týždeň, ale mnohé ani nemusia sa nejak vyplniť, mnohé ani nemusia nikam dôjsť, takže je to... uvidíme. Môžeme pozrieť 4-hodinovku, ako to tam vyzerá. A čo by sme si tu také zaujímavé ešte zaznačili ešte? Tento bod by sme si mohli zaznačiť. Ako sme si hovorili aj v edukačných videách, daily zóny značíme na modrou farbou, 4-hodinové zóny zase žltou. No a z tohto by sme si teda, pozrieme si FIBO. FIBO teda naťahujeme od swing low po swing high alebo swing high po swing low. Záleží. A som sa to dopredu ani nepripravovala, takže pozerám, čo je na trhu. Toto môžete vidieť, toto som aj obchodovala, ale tu nám môžete vidieť napríklad z týchto zón. Ako nám tu market krásne reagoval na FIBO, vlastne bolo to v tejto zóne a krásne to potom naspäť vyklesalo a vlastne sme sa odrazili, potom zase sme teda pokračovali hore a tu nám to zase reagovalo na túto daily zónu. Teraz sme sice na 4-hodinovom grafe, ale kebyže to prepneme na daily, tak to bereme ako daily zónu proste. Hneď vám to aj priblížim. Takže takto to máme. Tu máme tu daily a FIBO. Takže vrátime sa na 4-hodinovku. A vlastne ešte aj tu nám to potom odrazilo. Presne takto hľadáme nejaké
nejaké silné zóny počas obchodovania a tieto hlavne z tohoto vyššieho timeframeu vychádzajú veľmi pekne. Tí, čo poznáte moju stratégiu, poznáte to, ako obchodujem, či už máte naštudované moje videá, alebo sa poznáme s niektorými osobne a viete, ako obchodujem, takže viete, že toto naozaj krásne vychádza najmä z tých vyšších timeframeov. Takže vlastne pri tomto obchode by sme si nastavovali stop loss určite nad túto zónu, aby nám to krásne vyšlo. V prípade aj, že by sa ten trh ešte vrátil, tak aby nám to ochránilo aj toto, ale dá sa to samozrejme aj toto ešte preobchodovať. No a ďalej by ma určite, ak pôjdeme ešte vyššie, aj keď podľa mňa ráno otvoríme s gapom dole, podľa správ. Ale ak by sme pokračovali ešte vyššie, pre mňa by bola zaujímavá aj táto zóna, je to FIBO 78%, a zároveň tu máme opäť resist zóny, alebo resist zónu, a kde sa ten trh viackrát odrazil. Takže môžeme si to vyznačiť. Určite budem pozerať na túto zónu, ale ja si ju vyznačím už takto, prípadne až tuto. Takže toto by mohlo, dáme si to trošku tmavšie. To by mohlo fungovať. Opäť sú to zóny, kde ten trh príde, ale treba si obchod zmanéžovať. Treba si skontrolovať DXY, yield, prípadne pozrieť nejaké ďalšie potvrdenia, ako sa ten trh hýbe. Pokiaľ tam len vyletí, tak veľakrát pri tom nezdravom pohybe ten bod proste preletí a nezastaví sa tam. Takže v tom prípade sme mali stop loss, treba si to vždy tak aktívne zmanéžovať. Sice nastaviť limitku, alebo aspoň limitku, ale aj s alertom predtým, aby sme vedeli zhodnotiť, že áno, má to význam, alebo nie, že je ten trh proste ustrelený a toto nemá úplne zmysel držať ten obchod. Zároveň táto zóna, keď si pozrieme, tak je to 5000 rovných, je to psychologická zóna, čiže máme pre nás ešte zaujímavejšia. Čiže táto určite. No a potom na longy by sme si mohli niečo tiež pozrieť, takže opäť pozrieme si, ako nám vychádza FIBO. Toto si zmážeme, nech nás to tu nepletie. FIBO sa dá opäť z rôznych lokálnych maxim, minim naťahovať, vždy ideme nejaké swing low, swing high. Tu by teoreticky mohla byť táto zóna zaujímavá. Ale ja by som sa prípadne pozerala aj na nejaké nižšie. Ale môžeme si aj túto zaznačiť. Najmä preto, že vlastne by to mohlo byť skrz toto zaujímavé, ale to by bola taká trošku širšia zóna, opäť by to trebalo zmanéžovať a odsledovať. Je to 61,8 zóna. A takto si v podstate hľadáte, kde to má zmysel, kde sa trh vrátil, otočil. A ja by som sa kľudne pozerala aj tuto ešte nižšie, môžeme ísť na hodinovku, tá nám možno niečo viac napovie. Samozrejme tým, že trh, kebyže sa vrátime, alebo teda posunieme sa vyššie v pondelok, že nám treba otvoriť s gapom hore, tak všetky tieto zóny na buy nie sú platné. To je len momentálne, keď sa nachádzame zhruba v tomto range. Takže tu bola tiež celkom zaujímavá reakcia na 50%. Mňa by zaujímala táto zóna tým pádom, lebo tu vidíte, že jednak je aj daily zóna, aj sa tu trh
opäť viackrát otočil, to by nás mohlo pekne podržať. 61,8 je dostatočne silná zóna, takže ja si ju tu vyznačím. Hopa. Takto nejak. A táto zóna ma nezaujíma. No a keď sa pozrieme ešte nižšie, tu by teoreticky mohla byť aj tá 50%, ale 50% ja nerada obchodujem, lebo to je také... No, nevždy to vyjde podľa predstav, povedzme. Ale opäť táto 61 by nás tu mohla pekne podržať. Keď sa na to pozrieme bližšie, hopa. Tak opäť market sa tu viackrát odrazil, to si môžeme posunúť. Keď sa nahrávam, tak mi viac tradingu blbne, ale nevadí. Nejak takto by som si to asi zaznačila a uvidíme. Prípadne aj tá 7,8 by mohla fungovať. A tu vidíme vlastne tiež aj ďalšie sviečky, ktoré by nás mohli pekne podržať. Viete čo, ja to spravím takto a upravíme si to, keď mi tam toľko preskakuje, na takto. A tu vidíte, koľkokrát market reagoval, zároveň teda je to zaujímavá fibozóna opäť pre nás. Takže zhruba takto by sme si to mohli a uvidíme. Samozrejme, treba sa naozaj treba si to aktívne zmanažovať. Treba sa pozrieť na ďalšie potvrdenia, nenaskakovať do toho len nejako nezmyselne, bezhlavo. Túto zónu si dáme červenou farbou, nech vieme, že teda toto je zóna na sell, tuto máme zóny na buy. Dúfam, že to vysvetľujem takto dosť zrozumiteľne. Keby dajte mi nejakú spätnú väzbu, nejaký feedback, čokoľvek. Natáčam takto videa prvýkrát. Doteraz mi nič takéto verejne nedávala von. Takže ja by som sa na to asi takto pozerala a uvidíme. Uvidíme aj hlavne, treba sledovať správy, treba sledovať, že ako sa celá situácia vyvinie.